Plávame. Detko, musíš tu okolo. Oj, oj. Oj, oj. Pozri, tam je dedo. Oj, oj. Plávame, plávame. Fuj. Fuj. Fuj, mucha. Fuj, ucha. Fuj. Čo to tu lieta okolo mňa? To je osa, či mucha, či čo je to? Dedo. No, taká osa. Fuj. Pošli, pošli. Vieš, čo to je pre mňa? Kde je? No tak oni vyjdú na farbu. No, Teraz je pri mne. No, kto nám to tu pláva? Oj, oj. Jaj. Oj. Oj. Aj, Jaj, Hugo pláva. aj. Celý týždeň bolo chladno, dnes je čo? Dnes je štvrtok koľkého? 19. júla 2012 a Huginko tam pláva. Pláva vo vode. Pláva. Oj, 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 oj. Jaj. On sám pláva krásne. No, dobrý je. Pláva, šup. Super. Jaj. Takto ručičkami. Máme tá nožičkami veselo. Takto ručičkami. Takto. Oj, oj. Oj, oj. Kde je detko? Pozri sa, detko. Poď. Ahoj, dedo, ja plávam. Ahoj. Poď, detko, plávam. A povedz, ako sa voláš. Kanade. Nebývaš, ako sa voláš. Kanade. Bývaš v Kanade a voláš sa Hugo Uľuľaľ. Roller. A koľko máš ročkov? Koľko máš rôčkov? Povedz. Koľko? 2. Povedz 2. 2. Áno?